Štvrtý deň sme v Jasnej, vo Štvorici po Opici, ale nie, samozrejme sme tu absolútne športovo a aj športovci už prichádzajú, lebo o 2 dní sa koná Svetový pohár v zjazdovom lyžovaní. Tí najlepší lyžiari, rozumej, lyžiarky už prišli a my ideme hľadať tú našu. Poďme nájsť Peťu. Peťa! Sme v tejto krásnej Jasnej, v krásnej Demenovej, v krásnom prostredí, kde fakt sa oplatí ísť, nech by sa dialo čokoľvek. Je tu ešte aj Sveťák k tomu. Toto je vojnický prepad! Kontrola zážitkov na Liptove! Lebo Liptov, zlatý môj, musíš zažiť, chápeš? Pekný deň ti prajem na Liptove. Kopu ľudí si myslí, vieš, že túto trošku smokli, ale to je radosť kvapka. Najkrajší prepad, aký som kedy v živote zažil. Lyžovačka, zážitky, všetko je na Liptove najonakvejšie. My sme ozbíjali, zlatý môj, každého. Aj novinárov? Však. Ideme médiá ozbíjať. Všetky médiá tu máme, ku Sveťáku sa prišli porozprávať, všetky telky sú tam a naši zbojníci ich prepadnú o 3, 2, 1. Hej! Hej! Toto je zbojnický prepad! Majte pripravené kamery, foťaky, lebo my máme na Liptove Sveťaky! Žijeme o smútky, nešťastia, slzy a sople, rozdávame radosť. Príďte všetci do Jasnej, lebo tu bude zážitkov vrchom spodkom! Ja sa chcel opýtať otázku, máme tlačovú, potlačíme sa. Môžete, toto je improvizované tlačové stredisko zbojnícke. Ľubezní ľudia a najonakvejší zážitok v Jasnej cez víkend. Svetový pohár ukradneme, aj svetový pohár rozbijame, všetkého aj o svetové poháre. Berte, kým sa nepozerá. Normálne zbíjaj, kým sa nepozerá. Je možno, že tlačovka nejde podľa predstav. Vás pozývame, určite prídite, však Sveťák, krása, príroda, nádhera. Ľudia, ktorí vám zoberú všetok smútok, jak by oni povedali. Ďakujem vám krásne, chalani, bola to najlepšia tlačovka, verím tomu. My ďakujeme, že sme mohli byť s sebou, lebo si aj ty pomaly najonakvejší, len sa ohoľ. Dobre, jasné, toto pôjde dole, toto nie, prosím, lebo to patrí k vám, ste super. A k Liptovu patríte vy. Díky moc. Počúvaj ma. A nevidel si Peťu, hľadáme celý deň. Čo si, ty krepí? Však si v Jasnej, aha. Tam to trénuje akurát, vidíš? Peťa! Peťa!